Rendes. Otvorený, veľký potlesk. No a my pristúpime k samotnému defile, k samotnej prezentácii. Dámy a páni, ako prvá sa nám predstaví, ktorá mašinka, hádajte, prichádza práve na našu točňu. Všetci netrpezlivo čakáme. Najprv všetci upierajú zraky na najväčšie stroje, ale na začiatku tohto podujatia slávnostne sa nám predstaví. Predstaví sa nám práve mašinka 310 433 ako zástupca najstarších, jedna z najstarších mašiniek z roku 1896. Privítajme 310 alebo Kačenku. Kačenka sa nám pootáča niekoľkokrát a možno nám aj zapíska 310. Zatlískajme Kačenke. Kačenka má... bola vyrobená v roku 1896. Môžeme povedať, že to je tendrový rušeň. Všimnite si, že nemá na sebe na uhlie, pretože si uhlie vetí sama. Je veľká výhoda bola týchto párnych rušňov, že nemali také vysoké náklady na výrobu a na obstarávaciu cenu. Bola to veľmi jednoduchá mašina. Má 3 spriahnuté nápravy. Bola vyrobená v roku 1896 v Budapešti. Ešte nám zapískaj, Kačenka, ešte nám zapískaj. Ona v tedajšiu dobu mala rýchlosť 45 km za hodinu. Ale postačovalo to. Bol to veľmi jednoduchý rušeň, ktorý na viac ako 20 rokov tento rad rušňa 310 ovládol železničnú Slovácku Výborsku. Využívala sa na vedľajších tratiach alebo ako posunovacia mašinka a patrí medzi najstaršie párne rušne na Slovensku, takzvaná 310 alebo Kačenka. Prezývke sa jej dostalo práve preto, že pri vyššej rýchlosti sa mierne máca, čo tu trošku pripomína kráčanie kačky. No táto konkrétna mašinka okrem prevádzky bola napríklad v Leopoldove, v Prievidzi, zrušená po zrušení pravidelnej prevádzke slúžila ešte v depe Pohorovský Ruskov. Zaplieskajme mašinke 310. Rušeň sa trvalo nachádza v našom Domovskom múzeu Bratislava Východ. Tu ju môžete vidieť aj na podujatiach ako otvorenie sezóny, letný párny deň. Odchádza 310. No a kým pristúpime k prezentácii ďalších veľkých rušňov, veľkých mašín, čaká nás ešte jedno prekvapenie, o ktorom sme hovorili do obeda, a síce odhalenie novozrekonštruovaného historického exponátu, ktorý sa natočí tiež predvedie, aj keď pozerám na vás, koľko vás tu je, zrejme lepšie ho budete vidieť, keď ste na ploši. No.
drezina DLM, zatrúb nám drezinka. Privítajme veľkým podopleskom najnovší prírastok po rekonštrukcii roku 2023-2024. Slávnostne odhalená drezina DLM 4.4909. Jaká malá zlata. Samozrejme, drezina nie je tak viditeľná ako veľký párny rušeň, ale v 19. 20. storočí boli neodmysliteľnou súťažťou. Táto drezinka bola zreštaurovaná do tohto nádherného stavu už absolútneho mraku. Bola nájdená a opustená. V roku 2023-2024 prebehla celková rekonštrukcia a slávnostné odhalenie tejto dreziny sa uskutočňuje práve teraz. Dnes ju môžete vidieť prvýkrát. Je to drezina typu DM. Poskytovala službu na inšpekciu trate, na previerke, na kontrolné cesty, na stavbách. Táto drezina bola vyrobená v roku 1949. Je to štvormiestny variant dreziny. Existoval aj dvojmiestny, táto je štvormiestna, takzvaná DLM-ka, alebo drezina. Zaujímavé, že má rám zhotovený bez švovým spôsobom, len z oceľových trúb. Zatrúbka nám ešte drezina, zatrúb. Motor dreziny je umiestnený v prednej časti vozidla. Strecha je, ako vidíte, plátená pôvodne ako bola. Táto maličká drezinka je jedným z najvzácnejších exponátov a snaží sa. Zatlieskajte najnovšiemu zbierkovému predmetu. Sme veľmi radi, že ho vidíte. Je to prvýkrát drezina DLM z roku 1949, štvormiestna. A áno, železničné dreziny mali aj plátenú strechu, ako vidíte. Používala sa na inšpekčné cesty, kontrolné služobné presúvania sa medzi rôznymi stanovišťami. A je to prvýkrát, čo túto drezinu sme slávili mohli predstaviť verejnosti v železničnom múzeu železníc Nemeckej republiky. Pokračujeme ďalej, dámy a páni, v prezentácii historických rušňov a vozidiel. Ktoré vozidlo, ktorá mašinka pôjde na to, čo ďalšia? Takže 486-007. Presúvame sa do 30. rokov 20. storočia. Trojvalcový rýchlikový párny rušný na prehliadú paru s usporiadaním 2-1. Vidíme, že na rozdiel od prvej mašinky, ktorá si uhlie vozila sama, tento rušný už má Ender, vezme si uhlie, ale aj vodu. Chádza na dočnú. Patrí medzi najväčšie a najvýkonnejšie medzinárodné rýchlikové párne rušne Československých štátov Prah. Pôvodne boli vyvíjané tieto rušne pre náročné stúpanie horských tratí na Štrbskej rampe. Zaujímavosťou je, že dojazdy práve vyrazili práve v službe rušnej Bratislava. Väčšinu svojho prevádzkového života prežili na Slovensku.
Ako som spomínal, ten rušeň 486 003 007 bol vyrobený 1936 a z prevádzky bol vyradený až v roku 1971. Takmer 40 rokov. Otáča sa nám Zapískaj. Zatlieskame 486. Zatlieskajme. Je to naozaj príklad krásne. Vieš, čo robí? Čo robí? Krásne. Na záver svoje prevádzky tento už je používaný ako informácia. Takýto som mali už predtým, než mu to takto znovu odprezentovať železničnú históriu. Zrušený bol tento rušeň v roku 1971 a následne získalo vtedajšie muzeum informačného centrum v roku 1983. Zelený Anton Natočník, ešte raz nám zapískaj. Zatlieskaj. Tento rušeň nám prišiel z Rútok. Nie až tak často ho môžeme vidieť v Bratislave. Odfoďte si a vychutnajte si tento nádherný stroj. Jeho prvá oprava do prevádzky schopného stavu bola ukončená od roku 1998. Zbierka Múzeumno-dokumentačného centra železnice sa nachádza od roku 1980. Odchádza nám 486 007 Zelený Anton. Ďakujeme ti veľmi pekne, aby sa vrátil na svoju pozíciu. Budete si ho môcť odfotiť a pozrieť sa dovnútra. Krátko po tejto prezentácii. Ten pôjde zajtra z 2,5 do vás. Ďalej. A uvidíme, ktorá mašinka ide na točnú teraz. Pripravené sú všetky. Ďalší krásny stroj, 475. 475 podka 196 z roku 1950 sa nám predstaví. Vyrobená bola lokomotívkou, bola fabrikou Škoda. Lebo bola vyrobená. Prezivkou Šľachtičná.
včera. No. Tak krásne nám nastavila. Otočí sa na to Eliče na tej strane. Privítajte pod pleskom 47. Šlachtičnú. Nerambite sa, nech vás je počuť. Perfektné. Upoviadajme náhodou to porušenie. Celkom bolo pomôcť. Dokonca môžeme povedať, nie je tento kus. Vykončil 15 kusov vykonaný až do Rušin sa pohyboval po celom Slovensku a umiestňovali väčšinu zem. Slúžili až do polovice 70. rokov 20. storočia. Tento konkrétny Rušin bol zrušený v roku 1975 a podobne ako kolegovský východný doslúžil vykurovací úloh Rušin ako to vám môže aspoň veľmi orientačne priblížiť, z akého stavu sú tie exponáty, ktoré zreštaurované, ktoré sa nám tu predvádzajú. Z stavu vykurovacích úloh prevádzky stroja voľa. Rušin kam prišiel z vrútov, z polovietnej obvy. Neobjavuje sa na Slováčke často, dobre si ho pochopte, môžete v iných častiach Slovenska na historických ostatnicách. Ešte nám záblíska aj veľmi pekné. Univerzálne dvojhlavcový rušenie na první pár s usporiadaným národom a vlečným šľachtičná sa pomaličky nám odchádza. Tiež si ju budete môcť prezrieť zblízka po ukončení celej prezentácie v Kolejsku. Ďakujeme veľmi pekne Šlachtičnej, ktorá k nám prišla z Rútok. Voda Šlachtičnej. Iba tak, ide papagaj. Pokračujeme ďalej v prezentácii. Kto nám to prichádza na počtu? A dajte meno, dajte prezivku. Papagaj. Papagaj sa mi páči. Kačka. Teda... Až z Popradu do Bratislavy dorazil párny Rušin Papagaj. 477.013 je jeho číslo. Veru Papagaj je jeho prezivka. Rovnako je host na tom bratislavskom depe. Ten bude zajtra trhať sa na vlaku. Natočne vchádza 477, Rušin 477.013 s prezivkou Papagaj. Presúvame sa do
do roku 1951 o niečo neskôr. Ako prechádzajúca mašinka šlachtičná. Výrobcom bola firma spoločnosť ČKD, Česko-Moravská kolej dane. Zaujímavé je, že tento rušeň si tiež pozývuje sa do ročne, nemá priazený tender. Tender má v sebe integrovaný. Ide o trojvalcový trojček, ktorý tento rušeň na prehriatom prahu z usporiadaného nápravu 2 pre prímestskú dopravu. Papagaj, zapískaj nám, zapískaj. Dnes by sme povedali, že regionálna doprava, ale pôvodný názov je prímestská, v tej sa objavoval veľmi často a je jedným zo 60 rušení. Zaujímavosťou je, že ide o rušeň s celozváraným kotlom, prvým svojho druhu, veď už má v sebe mechanický prikladač uhlia. Niečo uľahčil pre prácu kuličov. Tento rušeň bol skonštruovaný v Lokáku pod vedením konštrukčného týma Jiřího Vyberovského Vlastimila Bosmana. On vydáva v roku 1950 tieto rušne. Prevádzky boli spoľahlivé, ale občas sa objavovala chybička, nedostatok, problém s preťažovaním. Tento rušeň, alebo tento typ rušňov sa uplatňoval prevádzky až do 70. rokov 20. storočia. Ide o rušenia dôvodných vedení depát Bratislava, Leopold, Zvolen, či Rúd. Rušenka prišiel z Popradu, kde sa len stará o historický železničný vozidel Poprad a v zbierkach Múzejno-dokumentačného centra železničného múzea Slovenskej republiky je od roku 1983. Je to hlavný rušen Papagaj 477 Samozrejme, všetky ručky a ručky večera sa aj ukážu na výkonom na historických vlakoch. Počas týchto dvoch dní v Bratislave a v okolí všetky informácie môžete nájsť na železničné múzeum.sk. Nájdete tam informáciu aj o tom, kde tento papagáj, na ktorom vlaku bol radený a kedy sa ešte doplním, že slúžil v prevádzke až do roku 1977. Ďakujeme, papagáj, ďakujeme. No a pravdepodobne sa na točku teraz dostane aj náš host zahraničný. Uvidíme. Vyzná sa, je to on. Je to on. Všetci oči sem, nepozerajte do mobilu. Rozbieha sa na točky, sa predstaví rušeň 424, bodka 247. Vitéz. Vitéz k nám prišiel z Maďarska, je to zahraničný rušeň. Prišiel aj so sprievodným vozňom a zastupuje teda zahraničné rušňové čaty spoločnosti na našom podujatí Rendes 2025. Vitéz na počtu. Béla, Kertéš, vlakov 4 až 58, spoločné celkom 514 predstavte si 514 mašiniek takého pomeru rozmeru vypasená. Vítejte na točne.
15 týchto mašiniek bolo dodaných aj do Kórej. Behom Kórej. Oj! Uha! Tak. Idzie nam takie nieszczęście. Ale som ráku robil na tomto. Zatlieskajme, ručkový text, zatlieskajme. Poriadne, privítajme ho. Ručnica tu nachádza ako prvý zo všetkých exponátov. Čakujem sa ešte povietia Tešetíkové. Zamávajme ju. A je tu už naše píšťa. Veľmi prenikavý zvuk, rušňavý test. Je to tento rok jediný zahraničný ručeň, ktorý tu preto ho určite nevynechajte, zamávajte mu, zatlieskajte. To bol posledný vlak. Ešte je do dizlaky. A mazutka. A pokračujeme ďalej. Alebo ešte pôjde tá, čo sme prišli jarom. Áno, ide Áron. Ide tam naša. Nátočnú chádza rušenie 4-3-4-2-3-3-8-4-3-4. Obdobne ako VTS, ktorý mal 4 číslo, tento rušil na číslo 4-3-4. Privítajme ho, ten už je zo Slovenska. Ruše, chádza na bočňu. Takisto predstavuje jeden z najstarších rušov, ktoré tu máme. Pozeráme sa na rušeň, prioritne určený pre osobné vlaky a rýchliky na horských tratiach. Človek by ani nepovedal, ale to bol primárny dôvod, to rušilo samozrejme muzeálne prevádzke sme radi, že kdekoľvek, že boli
osobné vlaky kdekoľvek. 434. Zapískaj nám 434. A tento rušeň má veľmi zaujímavú históriu, vyrobený bol v roku 1917. My sme skutočne ešte povediac v prvej republike. Výrobcom bola prvá českomorávska továrna na stroje na typ 434 238 bol rekonštruovaný v roku 1946 a jeho konštrukčný vzorník ktorý navrhol práve túto konštrukciu týchto rušňov pre pôvodne ešte KKSDV, Kaiser Staatsbahn, celkovo bol vyrobený rušňov okolo 306 kusov, ČSD ich preznačených na 4 a 4. Počas druhej svetovej vojny dokonca tento rušeň bol odovzdaný Deutsche Reichsbahn nenakladať. Ktorý podpísal svoje samostatné číslo a neskôr po vojne sa vrátil do Československa a až v roku 1979. Dekády a dekády tento historický rýchly rušeň vybavený určením pre horské trate dokázal vybrať ostré nohúky povodného výhoda. Zrušený bol v roku 1979 a v roku 1983 získalo Považské múzeum v Žiline. Odtiaľ ale putovali do Múzeum-dokumentačného centra Železníc Slovenskej republiky a v súčasnosti sa ono stará klub historických vozidiel Hanska Košice. Zapískaj nám ešte raz 434. Veľmi starý rušeň. Pôvodne určený rad rušňov na vodbu rýchlykov po náročnej morskej trati cez ALB. Ešte mu zaplieskajme všetci. Zaslúži si to, je to jeden z najstarších. Máme to vypije všetku vodu. Tento rušeň jazdil až do roku 1979. Dobre. Nadočne sa nám už chystá ďalší exponát. Počuli sme zapískanie z diaľky a pozeráme sa teraz vľavo, ročne z opačnej strany prichádza. Veľkým potleskom zimu sa privítajme nášho Bratislavského múzea 555, takzvanú mazutku. Mazutka vchádza. Návštevníci, ktorí nás navštevujete, až do podujatí ste nám veľmi pravidelne, určite si pamätáte tento rušeň z akcií Železničného múzea v Bratislave. Pravidelne vozí vlaky v okolí Bratislavy a návštevníkom západného Slovenska je veľmi dobre známy z akcií do Plaveckého podhradia. Rušeň Mazutka 555 je na točni práve teraz. Zapískaj nám Mazutka. Rušeň bol vyrábaný vo veľmi veľkom množstve v celej Európe. Je to v podstate rušeň v vzore nemeckých vojnových rušňov radu DR-52. Bolo ich vyrobených vyše 6500 kusov týchto veľkých rušňov. Je to pôvodne nákladný rušeň. To si môžete všimnúť, to nezbolo zvolené na nejakých osiach, nejakých menších polívách. Osobné rušne bráni vykonávajú oveľa vašich obsahy. Je vykurovaný na prehriatu spolu.
sebou. Tento rušeň bol typický pre okolie Bratislavy. Bol vyrobený v roku 1943, teda sme ešte v období druhej svetovej vojny. Výrobcom bola Škoda. Bolo to také spoločnosť Deutsche skôr Československa, to tzv. Kolistný, ukolistený rušeň bol. Tento rušeň bol dislokovaný postupne iba zaujímavosťou tohto parného práve aj s tým názvom Mazotka, prerobek Mazut. Preto napríklad v tomto rušni v cestovnom poriadku neuvidíte požiarnú vlak. Pretože je rekonštruovaný na mazutové vykonovateľe. Rušeň bol pridelený depo Bratislava Východ a zrušený bol v roku 1972. Neskôr, už som to spomínal aj pri iných rušňoch, slúžil opäť ako vykurovací kotol. Zapískaj nám Mazutka ešte raz. Poriadne veľkým potleskom ju privítajme a rozlúčme sa s ňou. Pozeráte sa na viac ako 11 rokov z absolútneho mraku do prevádzkového stavu. Rušeň slúžil ako vykurovací kotol v spoločnosti Pozemné stavby Bratislava. Mazotka odchádza z točne. V roku 1981 bol prepravený do stanice vtedajšej Bratislava Nivy a následne do depa Bratislava Východ. Ešte chvíľu tento vozeň, tento rušeň, zažil aj depozitár Kúty. Možno pamätáci si pamatajú, že v Kútoch bolo rušňové depo a tam tento rušeň ešte stihol byť deponovaný. Viac ako 11 rokov ho rekonštruovali klub priateľov histórie. Prechádzame na motorovú trakciu. Silný a populárny Pomaranč prichádza na točňu. Privítajme ho veľkým potleskom. Krásne vytočí motor. Nie, Ruszkę Sergej. Vystriedala sa trakcia, nič menej zaujímavá. Historický Pomaranč, typický svojou oranžovou farbou, výzdoria, rušeň, 1960. Je to 6 nápravový rušeň s výkonom 1470 kW. Verzie s párnym vykurovaním bez neba. Rušeň má skrynosť vodných stavadišťami, mohol by nám aj zatrúbiť. Nie je zatrúbať, ale zatrúbiť. Zatrúbiť nám Pomaranč, ak môžeš. Označenie K8 bez 310 km. Postup rušeň Sloven, Poprad, Idepár, Cheb a Olomouc.
sfotiť potom po prezentácii. No a ideme ďalej, opäť náš domovský rušeň, bratislavský stroj, v súčasnosti nachádzajúci sa teda v klube železničnej nostalgie, ale vydávame ho na akciách v Bratislave, medzi akciami je schovaný, ale v Novom Meste nad Váhom. Rušňovodič Dominik vchádza na točňu s rušňou T450 1070. Mám ten pocit, že to je. To by som videl, ale je to. Presúvame sa do roku 1964. Rušeň určený pre ťažký posun a ďalšiu traťovú službu, najmä vo zúčastnosti časového určenia práve v súprave s historickým premeným postom a Masarec časného mal náhradiť pôvodne vystrelujúce rušeň je schopný ísť do skôr 80 za hodinu. Je poháňaný naftovým, nepreplňovaným 6-valcovým motorom s výkonom 551 kW. Palivová nádrž tohto rušňa má až 4000 litrov. Zatrúb nám Dominik ešte. Tieto rušky sa vyskytovali ešte v prvej dekáde 20. storočia. Takisto boli v prevádzke Bratislave, žili v Slovene, Nových Zámkoch. Zatlieskajme Hektorovi. Rušeň sa stará klub železničnej nostalgie Bratislava Východ. Môžete ho pravidelne vidieť na historických jazdách tohto spolku, aj na historických jazdách v okolí Bratislavy. Krásna mašinka z Vrútok, spolok výhrebne Vrútky, nám zaslal. Akú prezývku má mašinka? Okuliárník, práve pre typický tvar svojej kabíny. O mašinky sa stará spolok výhrebne Vrútky. Okuliárnikov bolo vyrobených vyše 400 kusov. Mohli ste ich zazrieť v Nových Zámkoch, vo Zvolene, na rôznych neelektrifikovaných tratiach a neskôr po prerábke aj s novými motormi. Vozidla tohto typu môžete vidieť dodnes. Zatrúb nám okuliárnik. Okuliárnik tam prišiel až z Vrútok. Krásou nádherou. Je to štvornápravový skriňový rušeň, má dve rušňové stanovištia, ktoré majú predsunuté okná, majú teda tvar, ako by malo rušeň nasadené okuliare, podľa toho aj tá prezývka.
No a v strednej časti rušňa strojovní sa nachádza 12-valcový motor. Celkovým výkonom 1325 kW dominuje haloč. Zapískaj, zatrúb nám ešte okuliarník. Rušeň má na sebe nádrž na 3000 litrov vody a 2500 litrov paliva. Stará sa o neho spolovýhradne ľudky, často ho môžete vidieť okolí ľudov Martina na severe Slovenska. V Bratislave je len zriedka. Zatlieskajte okuliarníku dieselovej mašinke. Poriadne, nech to počujú aj v kabíne, je tam teraz veľmi teplo. Mimochodom zaujímavosťou je, že pre odľahčenie sú stanovištia tohto rušňa vyrobené z laminátu. Predstavuje sa nám v novom nátere. Okuliarník odchádza a ideme ďalej. Uvidíme, čo nám na točňu príde teraz. Ktorá mašinka sa nám predstaví. Už sme počuli zapískanie. Prichádza legendárny Bilštík T466 0254. Výrobcom tohto rušňa boli turčianske strojárne Martin. 1979 bol rušň vyrobený. Určený pre ľahkú osobnú nákladnú dopravu a traťovú službu. A prečo Bilštík? Lebo Bilštík je to taká zaujímavá, zvláštna prezývka. Pretože práve koncom 60. rokov 20. storočia turčianske strojárne zakúpili licenciu od francúzskej firmy Bilštík na výrobu motoru pre tento rušeň. Z toho aj tá prezývka. Rušeň teda vyrobili turčianske strojárne Martin, jeho štvornápravný kapotový rušeň, ktorá nie je to klasický dvojkabínový rušeň, ako napríklad do Pomaranč, ale jeho kapotový rušeň má postradné okosy, vyvýšenú kabínu vodiča, ktorá nie je v strede, je bližšie k zadnému koncu. No a veľký rušeň potrebuje veľký motor. 12-valcový, jednicový motor Bilštík 1201 Zamračená z bratislavského Albatros klubu. Vítaj. Pozdravujeme rušne vodiča Dominika a Edka na kabínu. Zamračená alebo Bardotka vchádza na točňu. Privítajme veľkým potleskom takisto bratislavský klub Albatros. V podstate domáca scéna. Vyrobených bolo vyše 220 kusov tohto rušňa.
a vyskytoval sa v prevádzke na celom území Slovenska, ako na nákladných, tak na osobných vlakoch. Mohli sme ho poznať v DV prevádzke Bratislava, Nové Zámky, Prienica, Smolov, Žilina, Lešinec a Hubenko. Je to štvornápravový skriňový rušeň. Zatrúbná neštera, zamračená barbotka. Zatrúb. Ak ešte počujete, tak vedzte, že barbotka je domovská. Je z Depa Bratislava hlavné. V súčasnosti sa o ňu stará Alva Prosper. Pozdravujeme rušňovača Dominika a ďalších z Alva Prosper. A tleskáme bardotke. Určite neuniklo nikomu z vás, že bardotka má prezývku podľa známej osobnosti Bridget Bardot. Ale prečo, to už musíte deťom vysvetliť vy. No a teraz veľký pozor, lebo pri aute by sme povedali, že vchádza trháč asfaltu, ale v súčasnosti na železnici je to trošku inak. Prichádza rušeň Sergej, mimoriadne silný a veľký výkonný stroj. Sme v roku 1968, mimoriadne výkonný traťový motorový rušeň, ktorý postupne nahrádzal práve už spomínané rušne DR-52, teda mazut, ktoré sme tu mali predtým. Výrobcom bola firma Lugansk, vyrobený v roku 1968 s prezývkou Sergej. Zatlieskajme Sergej. Celkovo bolo dodaných určite medzi rokmi 1966 až 1970. Ešte pôjde Viedenská elektrika. Nie, bude ju ťahať. 25 kusov širokorozdných. Stali sa doposiaľ najpočetnejší československý rušňový nábor. Skriňa spočíva na dvoch trojnápravových korpusoch. Sergej zatrúbal ešte raz výročnou Zatlieskajme Sergeju. Mimochodom môžeme povedať, že rušeň má 12-valcový motor. Pivnicový prepaľovaný. Nachádzal sa vo väčšine slovenských dep, nahradil práve 5-nápravové parné rušne. Avšak v dôsledku výrazného vzrastu ceny nafty a postupujúcej elektrifikácie boli tieto rušne postupne odstavované z prevádzky. V Maďarsku pôjde No a doteraz. na točňu nám opäť vchádza Sergej. stroj okuliarník, tentokrát iný. Nie, Sergeja už vyradili. No jasné. Rušeň 753 109. To bol dobrý výkon. No, hlučný trošku. Ale Tiež môžeme privítať potleskom nie však hovoril, že okuliarníka, on vyzeral ktorý veľa inou farebnou nevideli. stále drahšie. Nasadím do elektrickej. Tieto prosím. Také nudné. Celkovo bolo vyrobených vyše 400 kusov. Medzi rokmi 1966 až 1977 ako
laminátová kvôli zníženiu hmotnosti. Rušne majú aj parný generátor na vykurovanie. Vyskytujú sa v podstate v rekonštrukčnej podobe, v rekonštruovanej podobe sa vyskytujú v prevádzke ešte občas aj dnes. Samozrejme, nie sú to tie historické stroje, ale zgenerálkované vozidlá s novými motormi. Napríklad na vlaku Bratislava-Prievidza sa s nimi často stretáva. Tento je samozrejme už muzej. Ďakujeme ti, okuliar, veľmi pekne. Zapískaj nám, prechádza na opačnú stranu a uvoľňuje miesto k dnešnej tretej špeciálke, ktorá veľmi pomaly, ako to viac kredálne príde na našu nočňu. Podívej ti, Rendes. Dámy a páni, prichádza 112 ročný rušeň viedenskej električky, pochopiteľne za pomoci motorovej mašinky Rosnička, keďže toto depo nie je elektrifikované. Viedenská lokomotíva typu EG6 zachránená klubom priateľov histórie regionálnej dopravy a mestskej dopravy tesne pred zošrotovaním. Zatiaľ ako vlečné vozidlo bez postrehacej sily. 112-ročný rušeň viedenskej električky. Privítajme veľkým potleskom. Je to po 10 rokoch jeho prvá prezentácia pred verejnosťou spolu so zrekonštruovanou rezilovanou prílišnou ostaršou vozidlom z 310 rozdobí tohto ročného určite odporúčame odfotografovať si a pozrieť sa na miesto. Vyrobená bola lokomotíva maďarskej, súčasnej maďarskej fabriky Ganz. No a jazdila až do centra Bratislavy vystavený autobík. Viedenské električky zaujímavé je však Bratislava na rozchodu. Sice nemôžeme zapískať, lebo viedenská električka nepíska, ale pozornosť na mašinky Rosnička, ona z bratislavského doba prišla viedenskú električku. Možno nám aj Rosnička môže znamená. Dobre sa pozrite do obrázok, je to skutočne záležitosť. Väčšinu času je viedenská električka zatiaľ sa na väčšinu národnosti. Zachránená bola takmer predošľovaná. Výrobcom je spoločnosť Ganz Budapešť a železničný rozchod, keď sa vyhodí ničoná železničného vlak. Ja uvedám medzi jednou Bratislavou predstavoval takmer kúrku na trávenie voľného času a zároveň cestovanie. Maximálna rýchlosť bola 40 km za hodinu. Električka na 26 tón. Takmer 20 metrov. Na maximálny výkon to už pomáha jej Rosnička, ktorá na to zatrúbila.
stále môžete vidieť podujatia alebo bežnej prevádzke v dobe. Stočne odchádza 112-ročná dáma. Rušeň viedenskej električky, mimochodom podarilo sa zachrániť aj osobný vozeň tejto lokomotíve, aj torzo nákladného vozňa. Zatlieskajme viedenskej električke aj mašinke Rosnička T334, ktorá viedenskú električku priviezla, a odporúčame návštevu klubu priateľov mestskej a regionálnej dopravy, ktorého členovia sa pri viedenskej električke nachádzajú celý deň, a hneď ako ukončíme našu prezentáciu, sa tam budete môcť vrátiť.